Kráčal som cestou, nevediac kam. Prázdnota bolí, bol som sám. Chmúrny deň, žiadny cieľ, oči upreté do 4 stien. V tom prišiel on, kráľ kráľov, lásku svoju mi dať. Ja bol som ovečkou zatúlanou, on vybral sa ma hľadať. Ja spievam mu Ježiš, prosím ťa, nech tvoja láska drží ma v tomto svete, nech sila hriechu ma nezmetie. Ó môj drahý Ježiš, volám o pomoc, nie nikto iný nemá takú moc ako ty. Zlo na dobro obrátiš, ja dôverujem ti. Keď žiaľ pritlačí ťa, keď niet kam ísť, keď nedokážeš otočiť list, keď priateľ zradí ťa, keď tma obklopí ťa, vtedy prichádza tá chvíľa chvíľ. Dúfaj, že príde on, kráľ kráľov, lásku svoju ti dať. Ty stávaš sa ovečkou zatúlanou, on vyberie sa ťa hľadať. A spievaj mu Ježiš, prosím ťa, nech tvoja láska drží ma v tomto svete.
Ježiš Kristus. Na veky, amen. Tak voláme k Tebe dnes, naše srdcia pripravené, chcú prežiť dnes lásky ples. Príď k nám, milý Ježišu, potež našu dušu, nech pocíti nebeskú slasť, v srdci našom chceme ťa mať. Dávame Ti srdcia duše, príď k nám, ó Host najvyšší, zostaň s nami vodne v noci a buď nám vždy k pomoci. Príď, už dlho čakáme ťa, Ty nebeské sväté dieťa. Príď požehnať detky svoje, buď vždy s nami večne Bože. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí chlapci a dievčatá, milí moji kamaráti, milovaní otcovia, mámy, bratia a sestry, všetkých vás zo srdca pozdravujem v dnešný pre vás, deti, slávnostný deň, kedy prvýkrát pristúpite k svätému príjmaniu a kedy prvýkrát príjmete Ježiša. Je to veľká udalosť vo vašom živote a preto sa pripravme na slávenie Eucharistie. Milé deti, moje srdce je naplnené radosťou, keď vám mám ako zástupkyňa všetkých tu prítomných rodičov udeliť v tento krásny a významný deň naše požehnanie. Od krstu patríte osobitným spôsobom Bohu ako jeho milované deti. Vo vašej duši sa rozvíja Boží život. My, vaši rodičia, máme zodpovednosť za tento veľký dar vo vás. Bože, pomôž nám, aby sme si uvedomili a spolupracovali s Tebou. Preto sme vás aj dnes priviedli sem do Božieho chrámu, aby ste sa tu mohli stretnúť s veľkým priateľom vašich srdc, Pánom Ježišom. On dnes príde do vašich duší po prvý raz, aby prebýval vo vás, posilňoval vás a pomáhal vám. Úprimne sa tešíme z tejto skutočnosti a sme za to vďační Bohu. Nech vás teda žehná Boh Otec, ktorý vás stvoril, aby ste raz mohli vidieť jeho svätú tvár. Nech vás žehná Boh Syn, Ježiš Kristus, ktorý vás vykúpil smrťou na kríži, aby ste vytrvali vo všetkých skúškach života a tak získali večnú odmenu v nebi. Nech vás žehná Boh Duch Svätý, ktorý je posvetiteľ, aby ste horeli láskou k Bohu i ľuďom a boli prínosom pre cirkev i ľudskú spoločnosť a aby ste sa došli šťastných dní.
pravej viere vyznávali slávu večnej Trojice a kláňali sa jedinému všemohúcemu Bohu skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Prísloví. Toto hovorí Božia múdrosť. Pán ma vlastnil už na začiatku svojich ciest, od počiatku skôr, ako urobil čokoľvek. Od večnosti som ustanovená, od pradávna prv, ako povstal svet, neboli ešte morské priehlbne a ja som už počala. Ani žriedla, čo chrlia vodu, neboli, prvnež boli upevnené vrchy, pred pahorkami som sa zrodila, prvnež učinil zem a nivy a prvé hrudy na pevnine. Keď pripravoval nebesia, bola som pri tom. Keď vymeriaval klembu nad oceánmi, keď upevňoval mraky vo výšinách, keď dával silu morských prameňom, keď moru vymedzoval hranice a voda, aby neprekročila svoj breh, keď kladol základy zeme, už vtedy som bola s ním ako staviteľka. Deň čo deň som bola jeho potešením a hrála som sa pred ním v každý čas. Hrala som sa na okruhu zeme a mojou radosťou je bývať s ľuďmi. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom. Bratia, ospravedlnení z viery žijeme v pokoji s Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho máme vierou prístup k tej milosti, v ktorej zotrvávame a aj sa chválime nádejou na Božiu slávu. A nie len to,
Chválime sa aj súženiami, veď vieme, že súženie prináša trpezlivosť. Trpezlivosť osvedčenú čnosť a odsvedčená čnosť zase nádej. A nádej nezahambuje, lebo Božia láska je rozliatá v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Počuli sme Božie slovo. Ježiš povedal svojim učeníkom: ešte veľa vám mám povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje, a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Milí chlapci a dievčatá, milí otcovia, mami, bratia a sestry, keď sa pozrieme na vás, ste pekne oblečení. Je to výzdoba, ktorá smeruje k vášmu dnešnému sviatku slávnosti prvého svätého prijímania. Keď sa pozriete pozorne, vidíte tu niečo zvláštne? Je máj. Všade rastie tráva. Vidíte tu niečo, čo má súvislosť s trávou? Vidíš niečo? Kosačka. Kosačka, výborne. Máš dobrý zrak. A ja si teraz zoberiem tento nástroj, pre dievčatá možno neznámejší ako pre chlapcov, lebo väčšinou s ňou robia chlapci alebo chlapi a možno niekedy aj ženy. Ale ja tu mám kosačku. A kosačka slúži na jednu vec. Kto vie, na čo slúži takáto kosačka? No, vyskúšajme, dievča, poď sem. Na kosenie trávy. Na kosenie trávy. Logika, keď je to kosačka. Takúto kosačku možno máte aj vy doma, možno ju majú vaši ockovia. A ako ste povedali, slúži preto, aby sme s ňou mohli pokosiť trávu. Ale čo ja dnes chcem kosiť? Veď sme na svetom prijímaní. Ja nechcem kosiť trávu. Vy máte krásne biele šaty, ja mám biely ornát a nebudeme sa predsa špiniť s trávou. A predsa tú kosačku som doniesol na jednu vec. Chcem vám vložiť symbolicky do vašich myslí, do vašich hlavičiek kosačku. A viete prečo? Predstavte si, že cez nejakú lúku ide chodníček. Viete si to predstaviť? Ako tam ten chodník vznikol? Kto by vedel mi vysvetliť? Ako tam vznikol ten chodník, keď ide cez nejakú lúku chodník? Niekto tam vykopal? Čo sa stane, aby mohol byť chodník cez lúku?
Povedz. Musia tam vykosiť tú trávu. Výborne, musia tam vykosiť tú trávu a keď už je tá tráva vykosená, a aby nenarástla znovu, musí tadiaľ chodiť veľa ľudí. Keď ľudia chodia a kráčajú stále po tom istom chodníku, tak ten chodník zarastie? Nezarastie. Ten chodník vždy tam zostane, lebo nohy ľudí trávu udusia a my ten chodník nemusíme kosiť. Ale ak vykosíme nejaký chodníček a už nikto viac stadiaľ nepôjde, zarastie ten chodník. Zarastie. No a tu sa dostávame k podstate toho, čo vám chcem povedať. Vy dnes prichádzate a príjmete Pána Ježiša v Eucharistii. Ak tak urobíte iba v dnešný deň, ak tak urobíte dnes, veľmi rýchlo zarastie váš chodník vo vašom srdiečku a veľmi rýchlo v ňom znovu začne rásť tráva alebo burina. Ale ak vy budete pravidelne prichádzať do Božieho chrámu, ak budete pravidelne prichádzať na sväté omše, ak budete pravidelne prijímať Pána Ježiša, to je ako s tým chodníkom. Keď po ňom chodí množstvo ľudí, vaša cesta k Ježišovi nikdy nezarastie. A to je, milí chlapci a dievčatá, tá veľmi potrebná vec, ktorú od dnešného dňa by ste mali začať robiť. Pravidelne prichádzať. Aby ste nikdy nemuseli použiť takýto nástroj, ktorý robí veľa ruchu, ktorý veľmi je hlasitý a ktorý potrebujeme vtedy, keď čosi zarástlo. Ak vy poviete si, že nám stačí dnešný deň, ak vy si poviete, že veď už som raz prijal Pána Ježiša, to je najlepšia cesta k tomu, aby chodník lásky, ktorý ste prešliapali počas tejto prípravy na sväté príjmanie, rýchlo zarástol. A potom tí, ktorí sú starší, by vám vedeli povedať, koľko námahy a práce si vyžaduje vyklčovať a vyčistiť nejakú lúku od veľkej buriny, od kríkov, kriakov všelijakých, ktoré na ceste zvyknú narásť. Milí otcovia, mamy, dnešný deň vaše deti pristupujú k svätému príjmaniu. Možno aj pre vás bola príprava a čas pred svätým príjmaním časom, aby ste vyčistili vnútro svojho srdca a svoje osobné chodníky ku Kristovi, ktoré vedú od každého jedného z vás. Možno aj vy ste po mnohých rokoch pristúpili k svätému príjmaniu. Ak pristúpite k svätému príjmaniu, ale pristúpili ste k Eucharistii. Možno i vo vašich srdciach už nastala situácia, kde bolo potrebné použiť kosačku, kde bolo potrebné použiť tvrdý motorový nástroj, lebo tá cesta bola tak zasekaná, zarúbaná a zasypaná rôznou burinou. Milí otcovia a mamy, milí bratia a sestry, viera v Ježiša Krista a láska Boha k nám by nikdy nemala zarásť trávou a burinou sveta. Každý jeden z vás by ste sa mali usilovať o to, aby ste od dnešného dňa spolu s týmito deťmi, s týmito nevinnými deťmi našli svoju cestu k Bohu. Aby ste dokázali neustále po tej ceste kráčať a aby ste nedovolili, aby burina hriechu tohto sveta dokázala zatvrdiť vaše srdcia alebo obráz vaše srdcia nejakým brečtanom alebo burinou alebo niečím, čo bude vadiť medzi láskou Boha k vám a vašou láskou k Bohu. Vy ste priviedli tieto deti na sväté príjmanie. Vy ste tí, ktorí im dávajú lásku. Vy ste tí, ktorí sa starajú o ich telá.
sú pekne oblečené, pekne vyštafírované, sú pekne pripravené, čo sa týka navonok. Ale to nie je všetko. Táto slávnosť pominie behom hodiny. Ale vy viete veľmi dobre, že život bude pokračovať aj ďalej. A preto nedovoľte, aby zarástla cesta, ktorou tieto deti sa naučili prichádzať sem do Božieho chrámu. Nedovoľte, aby zarástla cesta vašej rodiny. Tá cesta, ktorá bola prešliapaná vašimi rodičmi, možno starými rodičmi, a aj vy sami ste raz prijali Krista, ak máte možnosť ho prijímať počas celého života. Milí chlapci a dievčatá, ak vám dávam do pozornosti v dnešný deň obyčajný nástroj kosačku, tak vám to dávam práve preto, aby ste vždy, keď sa spomenie telo Pána Ježiša, pamätali na to, že vy to telo Pána Ježiša môžete prijímať. Že kedykoľvek urobíte čokoľvek zlé, máte možnosť prísť sem do Božieho chrámu a pred Ježišom povedať: Otče, odpusť mi. Otče, zhrešil som voči nebu i voči Tebe. Máte možnosť kedykoľvek prísť do spovednice, kde sa odpúšťajú hriechy, kde dal moc Pán Ježiš kňazom odpúšťať v jeho mene hriechy, a máte kedykoľvek možnosť vytrhať burinu, chraparždinu alebo niečo, čím by začali zarastať vaše chodníky, ktoré v dnešný deň sme krásne vykosili a krásne pripravili, aby ste po nich mohli prísť tak symbolicky do tohto chrámu a tu, aby ste mohli prijať Eucharistiu. Každý jeden z nás v živote urobíme možno množstvo vecí, za ktoré sa hanbíme. Každý jeden z nás možno urobíme množstvo vecí, o ktorých by sme boli radi, keby boli všetci ostatní ticho a predovšetkým my sami. Každý jeden z nás sme omylní, hriešni a padáme, ale každému jednému z nás vychádza v ústrety Pán Ježiš a neustále nás vo svojej láske volá: Poď, dieťa moje. A to je jedno, či to dieťa má 80, 70, 50, 40, 20 alebo 9 rokov. Každého jedného z nás, aj z vás, Pán Ježiš volá a hovorí: Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Milí chlapci a dievčatá, táto posila vychádza z toho, že prijímame Kristovo telo a Kristovu krv. Toto je posila pre náš život. Nikde inde ju nenájdete, verte mi, len tu pri Ježišových nohách. A tak vám zo srdca prajem, aby ste počas celého svojho života, nielen dnešný prvý deň, prijímaním Eucharistie získavali veľkú silu pre cestu vášho života. Prajem to vašim rodičom, otcom a mamám, vašim starým rodičom, prajem to sebe, aby sme vždy zostali verní Pánovi Ježišovi a aby sme vždy chceli kráčať po tom chodníku, ktorý sme si pomyselne vyšľapali k dnešnému dňu, a prajem vám, aby ten chodník nikdy nezarástol natoľko, že by ste ho už nevedeli v živote nájsť, nevedeli by ste, kadiaľ ide, kadiaľ išiel v minulosti, a prajem vám, aby nikdy vo vašom živote nenastali situácie, kedy sa vám ten chodník stratí. A ak by aj niekedy možno trošku zarástol, pamätajte na to, že kosačky dnes vyrábajú tutovky, pamätajte na to, že ich vyrábajú veľmi dobré a veľmi silné a vy ich môžete kedykoľvek použiť. Použiť k tomu, aby ste si našli znovu cestu k Ježišovi. Ale tá kosačka v tom duchovnom ponímaní, to je sviatosť zmierenia, svätá spoveď, a to je úprimné oľutovanie vašich hriechov. Milí prvopríjmajúci chlapci a dievčatá, milí otcovia a mami, takúto nezarastenú, nezaburinenú cestu k Ježišovi vytvárajme
a tak budeme meniť aj tento svet a svet sa bude meniť k lepšiemu, lebo my sami budeme lepší. Amen. Drahé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil, aby sme s ním slávili poslednú večeru, pri ktorej ustanovil eucharistickú obetu. V nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Ježišovi a že budete mať prvú krásnu účasť na svätej omši. Pri baránkovej hostine príjmete chlieb z neba samého Pána Ježiša. Vo sviatosti zmierenia sme sa očistili od hriechu a zmierili s našimi bratmi a sestrami. Naše srdce oplýva radosťou. Milí rodičia, krstní rodičia, rozpamätajte sa. Pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti bezbratné vo svojom náručí na krst. Vtedy sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar účasť na Božom živote a vy ste v ich mene vtedy sľúbili, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich božský život stále zvedadoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa deťom udelil krst. Teraz ich znovu privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna chvíľa, a za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milí chlapci a dievčatá, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, v ktorej ste boli pokrstení, a teraz vy sami obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami tu pred tvárou svojich rodičov a krstných detí a pred celou farskou rodinou. Pýtam sa vás, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny mučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev, katolícku spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a pobožnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškodenú pre život večný. Amen. Drahé deti, milí bratia a sestry, prosme teraz nebeského Otca, ktorý nás spoločne volá k stolu svojho Syna, aby zveľadil od nás vieru, nádej a lásku, tieto tri božské čnosti, ktoré sme dostali vo Svetom krste. Pane Ježišu, zahrň svojou nekonečnou láskou nášho duchovného Otca, z rúk ktorého ťa o chvíľu prvýkrát príjmeme, a odmeň mu všetko, čo robí pre spásu našich duší. Prosíme ťa. Z mŕtvych stalý, Pane Ježišu, prosíme ťa za celý svet, aby všade zavládol Tvoj pokoj a radosť. Pane Ježišu, na príhovor Trnavskej Panny Márie žehnaj našu vlast
i celú našu farnosť, aby sme naozaj boli jedno srdce a jedna duša podľa príkladu prvých kresťanov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Láskavý Ježišu, bohato odmen našim rodičom, že sa o nás od malička tak obetavo starali a daj, aby bolo v našich rodinách stále viac lásky a vzájomného porozumenia. Pane Ježišu, žehnaj našich starých rodičov, krestných rodičov a našich súrodencov. A daj, aby sme sa raz všetci spoločne mohli radovať nebi. Prosím. Milosrdný Ježišu, vlož do mora svojho milosrdenstva všetkých, ktorí prišli na túto našu slávnosť a daj, aby sme s veľkou túžou pristúpili k dnešnému svätému príjmaniu. Pane Ježišu, prosíme ťa aj za našich zosnulých príbuzných, príjmi ich k sebe do nebeského kráľovstva, aby sa tam naveky tešili s tebou. Prosíme ťa. Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, vypočuj naše prosby a udeľ všetkým, ktorých voláš k stolu svojho Syna, stálosť vo viere a vzrast milosti a láske skrze Krista, nášho Pána. aby sme ti vzdávali vďaky spolu s Ježišom Kristom, naším Spasiteľom.
nám dal svojho syna Ježiša, aby nás priviedol k tebe. Ty si nás tak veľmi miloval, že si nám dal svojho Svätého Ducha, aby z nás utvoril jednu rodinu v Kristovi. Za všetky tieto dary Tvojej lásky vzdávame Ti vďaky, Svätý Otče, a spolu s anjelmi a svätými spievame na Tvoju slávu. Ktorého si nám poslal ako priateľa malých a chudobných. On nás naučil, ako máme milovať Teba, nášho Otca, ako sa aj my navzájom máme milovať ako bratia a sestry. Prišiel oslobodiť ľudí od hriechu, ktorí vzdialujú od Teba, a vykorenil z ich srdc nenávisť, ktorá robí človeka zlým a nešťastným. Prisľúbil nám Ducha Svätého, ktorý zostane vždy s nami, aby sme žili ako Tvoje deti. Otče, slávime pamiatku Tvojho Spasiteľa sveta, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych. On sa dáva do našich rúk a my Ti ho obetujeme ako našu obetu zmierenia a pokoja. Vypočuj, Otče, našu modlitbu a udel Ducha svojej lásky všetkých, čo majú účasť na tejto sviatostnej hostine. Daj, aby sme boli v Tvojej cirkvi jedno srdce a jedna duša spolu s našim pápežom Františkom a s našim biskupom apoštolským administrátorom Jánom, so všetkými biskupmi na svete a so všetkými, čo slúžia Tvojmu ľudu. Otče, žehnaj a ochraň našich rodičov, našich bratov a priateľov i tých, ktorých dosť nemilujeme. Pamätaj na našich zosnulých a príjmi ich láskavo do svojho domu.
všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz spoločne prosme nebeského Otca, modlíme sa, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus.
Kristovo. Telo Kristovo.
Ďakujeme, Otče drahý, že ste s nami trpezlivosť mali. Pripravili ste nás ku prijaťu Ježiša. Nech vás za to požehnáva moc Božia najvyššia. Dá vám zdravia, šťastia, sily v prehojnej miere. Príjmite náš vďak a slova oddanosti vrelej. Keď vaša ruka žehná kajúcnikov, ste ako Kristus, čo z duše hriechy zmýva, okrmíte svätým telom nás, zemských pútnikov, a veďte k nebu, kde Boh v sláve večne býva. Tam sa chcem dostať k svätým anielom, tiež k Márie Panne, v čistom rúchu bielom. Pán Boh zaplať za všetko. Poďakovanie rodičom. Pane, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami. Nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera. Bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastíra. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme, dve ruky deťom stvoril Boh, pre otecka jednu, druhú máme. Zo srdca ďakujem, Pán Boh zaplať. Ďaká srdečná. Ďakujem pekne. To je za dúšku. Poďakovanie ostatným. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí prišli na túto slávnosť a tak obohatili tento pre nás nádherný deň. No zvlášť sa chceme poďakovať našej pani riaditeľke za jej prítomnosť a svedectvo, pani zástupkyni i našim pani učiteľkám a vychovávateľkám za ochotu, obetavosť a trpezlivosť s nami. Naša vďaka patrí aj nášmu pánovi katechetovi za prípravu a tiež trpezlivosť s nami, pánu organistovi, kostolníkovi a jeho pomocníkom i asistencii, ministrantom a všetkým, ktorí nám skrášlili tento veľký a slávnostný deň. Takže srdečné Pán Boh zaplať všetkým po Pánu Bohu, vám rodičom za tú vašu výchovu svojich detí a všetkým vám Pán Boh zaplať za to, že ste priviedli deti, ale nezabudnite, že tá cestička veľmi rýchlo rastie, lebo ten dážď hriechu padá hojne, ale nech aj naša milosť od Boha vyprosená nám udržiava cestu k Ježišovi. Teraz bude zasvetenie detí Panne Márii. Milostivá Panna, Panenská Matka Mária, s najlepšou poníženosťou ťa ctíme a velebíme v tomto zázračnom obraze, na ktorom sa v smutných časoch vnútorných vonkajších nepokojov a mnohé rany v tejto krajine objavili slzy a krvavý pot. Ctíme a velebíme o Jezu citné prečisté srdce. Padá
odídeme domov za hlaholu z veže zvonov. Srdce nám však láskou búši k Ježišovi v našej duši. Poďakovať sa mu chceme, sľubujeme, nesklamáme. Jemu verným vytrváme, pokušeniam odoláme. Ale sami sebe my slabí, svet však veľký, plný zloby. Potrebná nám preto premôcť, aby sme hriech mohli premôcť. Ježišu, buď stále s nami, s našimi tiež rodinami. Pomáhaj nám, uč a ved nás, poslúchať, že chceme tvoj hlas. Panna Mária, stoj pri nás, veľkú nad svetom moc ty máš. S tebou isto nezablúdime, cestou k spáse postúpime. Otec, Matka, ďakujeme, úctu, lásku sľubujeme. Pomáhajte nám i ďalej, zostať vo vernosti stálej.